sztatkami. Nie to straszliwe. Jesteś już? Jurku mały. Są to takie inne. Aby nie było widno tam tu izby. Bo idę focić, a nie filmować. Nie treba im tmu, keď sa nepúšťajú. No potom na chvíľu, hej. Uvidíme, jak budú reagovať. Mali by byť v pohode. No, Števo, idem na to, hej. No, ja už ťa točím. Čo? My musíme ešte jeden raz ako na potravu pre ryby dokúpiť. No. Kto ide prvý? Tiger? Jo, neviem, kde sa ide von. A Viťka, to nezaujíma, čo neprišiel? Bože, vonku je. To čo nebudú kúsať. Noví obyvateľi. Čo moji robia? Či robia? A myslíš, že by tu aj mohli sa aj rozmnožiť? Mhm. A nezrebajú kužele, či čo to je? Ne, nebo sa. Na drevu. To je úplne nádhera. Ďalší, Tie sú najkrajšie. Ale nie? No, to je nádhera. Díky boju, ktorý mám peniaze, všetky sa vyrobiť, niekde vynikla poriadne. Tu posexala s kým domov na krásne. Ježiško. Už ďalší boju, už vyplával. Ale to je také mutné. No, už je ďalší boju. Vidím. Krásne, nie? A nebude už ich veľa, pripadám. Ne. Kde sa budú naháňať? Ide ďalší. Ten je... Jej. Ide ďalší. Mami, už sú tam 4. Ide 5. Mamika. Krci. Posledný 6. Nie, to nie. Tak to je úžasné. A už vyplával. A posledný. To je dobré. Saška, neplaží. 6. Krásný. Krásný. Čo to mi to po? Nádhera. Neviem, ktorý je najkrajší. Ani ja sa neviem rozhodnúť, mami. Ani ja sa neviem rozhodnúť. Dali Sanka dole. Žiadny problém nemajú. Ono si majú malo miesta. Taký Pomedzi nie. tie rastliny nie sú zvyknuté plávať. Saška nechodí blízko, aby sa nebáli. A v tých chovniach majú všetko iba prázdne? Nádrže? Nie, všetko. Ale tak bez rastlín, myslím. Hej. Hej, ne? Sú tam drevo, ale tak. Aj si zvykne.
Toto najvzácnejšie, áno.